Dobrý deň, milí diváci. Vítam vás pri sledovaní ďalšej časti relácie v kresle Terajšku. Dnes sa nachádzame v kostolíku na Malej skalke pri Trenčíne a rozprávať sa budeme s dekanom Petrom Beňom. No a o čom? Ako inak o Vianociach. Sú tu Vianoce a pre kresťanov sú to jedny z najdôležitejších sviatkov v roku. Ako však církev prišla na to, že práve 25. decembra sa narodil Ježiš Kristus? My kresťania nevieme presne zistiť, presný dátum narodenia pána Ježiša, ale vznikli viaceré e, také tradície. Jedna hovorí alebo vychádza zo z židovskej tradície. Židia boli presvedčení, že proroci zomreli v ten istý deň, kedy sa narodili. A tak kresťania. Toto stiahli aj na pána Ježiša. A keďže sa už vtedy slávil sviatok zvestovania pána 25. marca, tak keď k tomu prirátali 9 mesiacov, tak vznikol dátum 25. decembra ako deň narodenia Krista pána. Súvisí to však aj s nejakými takými pohanskými zvykmi, ktoré boli v tej dobe bežné? Áno, to je práve ďalšia verzia vzniku tohto dátumu ktorá súvisí s oslavou rímskeho sviatku narodenia Boha Slnka, ktorý Rímania slávili práve 25. decembra. No a kresťanská tradícia použila tento sviatok na oslavu narodenia Pána, keďže aj Krista označujeme podľa jeho vlastných slov ako svetlo sveta, ako nového Slnka. Odkedy teda slávime Vianoce alebo vieme povedať nejakú takú prvú písomnú zmienku? Tak prvá písomná zmienka o slávení sviatku narodenia pána 25. decembra pochádza z roku 354, teda je to zhruba tá polovica 4. storočia. Toto slávenie sa začalo sláviť v samotnom Ríme. Na našom území, ale v tomto období ešte kresťanstvo nefigurovalo. Prišlo vlastne aj s vierozvedcami na naše územie. Kedy teda u nás potom začali oficiálne Vianoce? Tak u nás Vianoce e, začali s ohlasovaním, s prvým ohlasovaním Evanielia, s príchodom kresťanstva. To bolo ešte pred e, epochou Cyrila a Metoda keďže v tomto čase už sa Vianoce slávili bežne. Či na západe, či na východe. S príchodom kresťanstva na naše územie však súvisí aj to, že tu teda, ako sme spomínali, bolo množstvo takých pohanských rituálov, to asi nebolo možné hneď nejakým spôsobom zmeniť a v podstate pretrvali celé stáročia. Napríklad dievky si v tomto období veštili svojich ženichov, alebo napríklad na štedrý deň sa dávalo pod stôl alebo do kúta otiepka slamy, prípadne sa zvezovali reťazami nohy stola, aby rodina bola súdržná. Čo na takéto zvyky a rituály hovorí Katolícka církev? Tak opäť spomedzi tých mnohých ľudových tradícií a zvyklostí. Niektoré sú úplne, by som povedal, v poriadku, majú svoj vnútorný obsah, zmysluplný. Niektoré, ako hovoríte o niektorých tých magických záležitostiach, tak samozrejme, že toto církev nepríjima. Dnes je v mnohých rodinách aj zvykom napríklad hlava rodiny spraví medový krížik na čelo. Tento medový, toto poznačenie medom na čelo je v podstate s alebo s toho požehnania, otcovského požehnania pre celú rodinu. Tu by som chcel ale ešte možno doplniť, že aj spomedzi mnohých, pre mnohých tých zvykov a tradícií, ja si myslím, že mali by sme oživať, alebo teda mali by sme príjmať, realizovať, vykonávať tie, ktorým aj vnútorne rozumieme, čo znamenajú. Pretože potom mi to príde len také prázdne gesto. Dnes už mnohé tieto zvyky, rituály naozaj nie sú bežné, zachovalo sa skutočne minimum a má to skôr taký čarovný rozmer, by som povedala. Ale prichádzajú také nové zvyky, nové zvyky konzumnej spoločnosti. Dnes napríklad na štedrý deň je bežné, že obchody alebo reštaurácie sú niekde aj otvorené. Strácajú tým sviatky pokoja svoj význam? Tak myslím si, že do určitej miery áno. Veď Prirodzenie ešte vďaka Bohu, že prirodzene vnímame Vianoce, okrem toho, že sú sviatkami narodenia pána a ako sviatkami rodiny. Veď nikdy počas roka sa členovia rodiny tak intenzívne nesnažia dostať sa domov ku svojim blízkym, ako práve cez Vianočné sviatky. Čiže je to taký prirodzený čas, kedy by rodina mala byť predovšetkým pospolu. No a možno aj tá skutočnosť otvorených reštaurácií zase príde vhod tým, ktorí žijú celkom o samote, a teda pomedzi tých mladších a aspoň takýmto spôsobom sa môžu niekde začleniť do nejakej spoločnosti. Vianoce to je vlastne aj obdobie niekoľkých dní, čo je teda také grovianoc? Vianoc? Štedrý deň, polnočná sveta omša, deň Božieho narodenia. Tak jednoznačne tým podstatným dňom sviatkov narodenia pána je 25. december. Aj keď v mnohých častiach sveta sa samotné Vianoce začínajú sláviť už v predvečer, teda my to poznáme ako štedrý večer. So štedrým večerom sa spája aj polnočná sveta Omša. Kedy si, a pamätáme si to mnohí, chodili na polnočnú svetu Omšu celé rodiny. Chodili snehu v mraze. Dnes už nemáme ani sneh, ani mraz, ale ani toľko ľudí v kostole. Chcel by som poznamenať tejto vašej otázke, že Vianoce sa slávia teda nielen pri polnočnej Svetej Omši, ale tradícia a historické záznamy už zo 6. storočia hovoria, že napríklad pápež v Ríme na Vianoce slávil už tri sväté omše. Takzvanú omšu vo svetej noci, teda nie je to celkom omša polnočná, ale omša vo svetej noci. Potom to bola omša na úsvite a potom to bola omša cez deň. Dokonca tento zvyk potom prešiel. E, na všetkých kňazov a platí do posial. To znamená, že kňazi aj dnes na Vianoce každý kňaz môže sláviť tri sväté omše. Potom je v podstate poriadku, že aj dnes sa tie polnočné sväté omše posúvajú na skoršiu hodinu. Sledujeme aj my kňazi taký trend, že pri tom posúvaní tzv. tej polnočnej sväté omše na skoršiu hodinu chodí viac účastníkov na túto bohoslúžbu. Takže aj to, ako si dnes ľuďom viac vyhovuje, e, preto aj hovorím o tom, že oficiálny termín alebo názov tohto slávia nie je polnočná Sveta Omša, ale Sveta Omša vo Svetej noci. Vidíme to aj na prípade slávenia pápeža Františka, ktorý tiež túto Svetu Omšu slávi, myslím, už o pol desiatej alebo o desiatej. Takými jedlými symbolmi Vianocu aj Vianočné obládky alebo napríklad ryba. Prečo? Tak Vianočné obládky e, symbolizujú v podstate alebo chcú, chcú, chcú pripomenúť hostiu, ktorá sa teda pri slávení Sv. Jomše používa e, ako telo. No a ryba... Ryba je pre kresťanov jedlom pôstným a keďže voľa, kedy teraz už tá pôstná disciplína nie je taká prísna, ale voľa, kedy na štedrý deň bol prikázaný pôst, takže aj tá štedrá večera sa ešte, sa ešte niesla v duchu týchto pôstných jedál. Preto sa v našich krajinách pri štedrej večeri podáva ryba ako hlavné jedlo. Prečo si kresťania zdobia na Vianoce Vianočný stromček? Vianočný stromček živý, zelený Vianočný stromček, tak ako aj napríklad živé kvety v rámci liturgie alebo vôbec toho náboženského prejavu, je vždy symbolom života. A Kristus, Boží syn, ktorý na Vianoce prichádza na svet, je darcom života, je vykupiteľom života. Takže aj stromček v tej svojej živosti nám pripomína Ježiša Krista. Opäť aj tento symbol, ale zostáva zmysluplný, keď je teda skutočný, keď ho nenapodobňujeme. A čo darčeky? Aký význam má obdarovávanie sa počas Vianoc? Tak obdarovávanie darčekmi počas Vianoc myslím, že pochádza až z 19. storočia. A tento zvyk nám chce zase pripomenúť, že tým najväčším darom nebeského Otca nám, ľuďom, je Jeho Syn Ježiš Kristus. Samozrejme, že aj pri tom obdarovávaní je múdre, keď zostávame triezvi a keď nepodliehame požiadavkám konzumu. Ako vnímate vy ako kniaz Vianoce súčasnosti? Tak ako kniaz, ako veriaci človek, keďže sa pýtate mňa, tak ja ich stále vnímam predovšetkým ako sviatky náboženské s hlbokým náboženským odkazom ako sviatky narodenia pána. Osobitne vždy Vianoce sú pre mňa pripomenutím toho, že Boh je stále Emanuelom, to znamená Bohom s nami, tak ako ho značuje v starom zákone prorok Izaiáš. No a tiež vnímam to, čo vnímajú zrejme všetci ostatní, že Vianoce sú aj sviatkami rodiny. Na záver vás ešte poprosím o také vianočné želanie pre našich divákov. tak veľmi rád vyprosujem všetkým požehnané vianočné sviatky, naplnené pokojom, naplnené radosťou. Sviatky, ktorých budeme môcť každý jeden z nás opäť trošku viac precítiť, že Boh na nás nezabúda, že Boh je pri nás, že Boh je s nami a že to všetko zviditeľnil vo svojom synovi Ježišovi Kristovi, ktorého nám posiela ako Mesiáša. Rovnako aj celý tým redakcie televízie Trenčianský Terejšok vám želá pokojné a požehnané Vianoce.